Milí diváci, vítame vás v pokračovaní nášho seriálu Účtovníctvo ľudskou rečou. Ahoj Martin. Ahoj Dáška. Dnes si povieme 3 najčastejšie kladené otázky. Teším sa. Tak prvá otázka, ktorú tu máme. Zahraničná právnická osoba bude na území Slovenskej republiky predávať svoje výrobky. Potrebuje na evidenciu tržieb prijatých v hotovosti na území Slovenskej republiky používať pokladnicu e-kasa klient? Áno, povinnosť používať e-kasu sa vzťahuje aj na podnikateľa, ktorý má sídlo mimo územia Slovenskej republiky, a to ak predáva nejakú službu alebo tovar na území Slovenskej republiky. Ďalšiu otázku tu máme. V máji 2023 sme predali motorové vozidlo, ktoré bolo vedené v obchodnom majetku spoločnosti. Máme povinnosť správcovi dane oznámiť zánik daňovej povinnosti u tohto vozidla? Nie, vznik ani zánik daňovej povinnosti sa správcovi dane neoznamuje. Oznámi sa to formou daňového priznania k dani z motorových vozidiel, ktoré sa podá po novom roku. A ako tretiu otázku tu máme. Nakúpil som z Česka tovar od českej firmy, ktorá nie je registrovaná ako platiteľ DPH v Česku a tovar bol prepravený na Slovensko. Ja som platiteľom DPH. Som povinný nakúpený tovar v Slovenskej republike samozdaniť slovenskou DPH? Nie, vzhľadom k tomu, že predávajúci, od ktorého bol nakúpený tovar, nie je platiteľom DPH v Rakúsku, tak povinnosť z nakúpeného tovaru odviesť DPH tam nie je. Tak ďakujeme, Martin, za zodpovedanie otázok. Týmto dnešný diel ukončujeme. Ďakujeme, že ste si nás pozreli a budeme sa na vás tešiť v ďalšom videu. Ďakujem aj ja a prajem príjemný deň.